Máte pocit, že v meste len prežívate a víkendy trávite v hĺbku medzi betónom? Predstavte si miesto, kde ticho nie je luxus, ale štandard. Vítajte na ďalekom východe, vítajte v Koromli. Nachádzame sa v úplnom strede dediny, hneď vedľa obecného úradu, čo znamená bezpečnosť a bezproblémový prístup po celý rok. A pozemok? 677 m2, to je presne tá veľkosť tak akurát. Dosť miesta na grilovačku, bazén či badminton s deťmi, ale nie toľko, aby ste museli celé víkendy len kosiť trávu. Sme v okrese Sobrance len kúsok od ukrajinských hraníc. Toto miesto je rajom pre každého, kto miluje les. Húbarčenie, turistika, beh alebo bicykel po práci. Tu máte prírodu doslova za plotom. Je to únik, ktorý hľadáte. Ak hľadáte víkendové útočisko pre rodinu, kde deti vybehnú von a vy si konečne vydýchnete, toto je ono. Príďte na sa túto atmosféru naživo. Zavolajte mi a dohodnite si obľadku ešte dnes. Čakám vás v Koromli.